Takže čaute ľudia, dneska hráme Voxel Destruction Physics na Robloxe. Budeme tu ničiť veci a môžeme sa rovno do toho pustiť. Takže môžeme rovno začať s týmto. Dobrý deň, dobrý deň. Krištof potom aj vy ľudia, tak tuto je taký cargo proste. To je akéby loď a tuto sú kontajnery. Poďme rovno do toho kontajnera. Joj, syka sa mi to ľudia. Prepačte, ale za to moc nemôžem ani počkať. Môžeme rovno sa pustiť do toho. A sme rovno vnútri. Takže, jo. To je cool. A počkať, tam sa dá dostať donútra, do hentej budovy. Takže tam by som išiel hned. Hej. Počkaj ľudia, je tu aj ohnostroj, ale ohnostroj tu nemám. A rebrík ani nefunguje. Takže musíme asi Máme použiť. vlastne double jump, Jakub. Ja tam idem z teleportu. Som tam. A ja No, sa poď. stanem Ježišom. Dvere sú nefunkčné. Takže čo urobím, je, že tam zákačkom urobím zírku. Kde si? Tuto, tu sú také dvere. Aha. Ono sa dá ísť donútra, ale tak divno. Môžem si to aj kúpiť. Ja mám Nokia hammer, ja to buchnem. Ale urobíme to ľahko. Ukáž. Jo, je tu dierka. To je bomba. Hop. Hop. Joj, sorry ľudia. No. Krištof, poďme na tú loď túto. Nepadni, tu sa dá padnúť do vojdu. Tak, tuto dáme rovno, takto. Krištof, ináč tuto môžeš, teda aj ľudia, sorry, ja na vás to sa zabudám. Tak tuto môžete aj to, proste sa dostať donútra tohoto, neviem, boxiku. Takto. Čakať, zoberieš si napríklad pickaxe. Zoberete si pištol spravenú zo hviezd a proste pôjdete, že bum. Áno. Ale proste si zoberete nejakú super railgun, ľudia. A proste to tu vybombardujete. Tak, bum. A? Toto dole niečo je? O! Krištof! Ja som našiel secret. Kde si? Počkaj, ja dostávam samé broken stuff. Ja Že neviem, the čo mod to je. www is old. Ja som tuto dole. Kde si? Ja mám výbušninu. Kde si? Ja Urob som tú dole, výbušninu. to sú nejaké veľké krabice. No však. Jo, my sme prederavili aj to. Joj. My sme prederavili loď. Ale to je dobre? Tuto je nejaký motor alebo čo? Ľudia, my sme našli, podľa mňa, čože je Ja mám to secret. pištol, ktorý... My sme našli ľudia secret, podľa mňa. Ale nejsem si istý, lebo tuto sú obrovitánske boxy. A to podľa mňa ani normálni hráči nenajdu. Len my Ne, už ja som spadol. túto hru docela dlho hrávame. A tuto sa normálne, že dať urobiť dom. No, počkaj, som tu dole Legit. nejak. Legit, my si tu môžeme urobiť dom. Oj, Čakať, prosím. A máme domček. čo Ale reálne však to je domček. Joj, ľudia, prepáčte, že sa mi to seká, ale budem mať nový počítač, ľudia. Počkaj, hodím toto tam, čo to je? Krištof, ja si to tu iba takto zabarukádujem. Máme domeček. To, čo si urobili ako dieru. Tam. Oj. Tak to je tiež ďalšie. To som našiel. Oj. Ešte dole sa dá ísť, ale tak tam už je voda. Takže tam už nejdeme. Počkaj, ja sa niečo vyskúšať. Ideme rozbombardovať celú loď. Počkaj. OK, chceš niečo vidieť? No. Počkaj, buchnem to. Niečo to robí do prky. Ale do
Ne, ty debilku. Čiže ja si dám, že... Ja si dám... čo si dáme? Super. Bum. To je jak laser. Ja. To je vyslovene, že laser. No to je lepšie. A to jak svieti ľudia, však to je svetlo. Chcete sa... Krištof, chceš zasvietiť? Jo, jaký pekný, no. Jaký pekný, ale... Aj za hovno. Ježiš. Oh. A čo chceš urobiť? Nie, ja padám. Ježiš, no ja som spadol. No ja viem. Ja som ťa podkopal. Ja mám pištolku. Ja mám 4 FPS. Už ide. Jakub? Už ide tá hlavná vec, Krištof. Ja ne, kúkaj. Poď sem, teraz prestaň. Jo, počkaj. Trošku sa to laguje. No. Kúkaj. Ja mám pištolku. To jak? To je jaká? To je jaká? Že strong gun, strong k. To si v recently added? Nie, to je v most downloads, 3. page. Strong gun. Mám pištolku. Strong gun? Strong K? K. Jaj, počkaj, ideme to vyskúšať rovno. Ježiš! To jak? To je veľká pištolka teda. A to jak zas? Ne. Ja mám dosť veľkú pištolku. To je jak si získal? To je big gun. To dej zas. Ale nič nerobí aj tak. To je zase most downloads? Hej. Nerob. Vole. Joj. Joj, aspoň ma vidíš. A to je dobré? Aspoň sa vidíme. Joj, my sme odbuchli celé toto. Ja si dám tú gun, tú strong gun a môžeme ísť. Ja chcem vyskúšať toto, ja mám takú bombu. Ja chcem vyskúšať, poď sem dole. Kde? Tuto dole, Ja sa to seká jak hovado, 2 FPS-ka mám. Ja mám viacej. Dobre. Počkaj, nerob. Joj. Dobre, nerob. Ideme A tak odpáliť bombu hej. sveta. Prečo letí zrazu? Čo? Ľudia, pozrite na mňa. Vole, Tartu, jak robíš? neviem. My sme pod vodou. Bunker. Aha. Nerob. Kúka na mňa. Krištof, kde si? Teda. Tuto. Kde? Jaj no a pusti tú bombu. A nefunguje. Hýbaj A preč. tu je. Počkaj, vyskúšam. Ale na čo? Nerob, teraz. Asi som ho aktivoval. Neaktivovala, dobre, počkaj. Počkaj, ideme odpáliť jednu bombu. Ideme odpáliť tú bombu, Jakub. Môj brat ma Jakub. otravuje ľudia, takže... Jakub. Aktivoval som Ne. bombu. Joj. No jo. Počkaj, čo sa to Sorečka. stačí? Vypnú dole.
veľká zbraň. No tak máme po mape. To dej som. Pomôž! No, ľudia, toto bude asi všetko. A jak ste videli, tak to nedopadlo vôbec dobre. Takže... Čau. Ja chcem niečo vyskúšať, také, ktoré sa volá, že